Takže čaute, tu je vaša LPS Dalila a vítam vás u ďalšieho videa, ktoré bude vlastne do súťaže pre LPS Genevy. Takže snáď sa vám to bude páčiť a vybrala som si tému dovolenka. Takže pozerajte, jupi! Čo, už zase budík? Počkaj, dneska ideme na dovolenku, jupi! Ja sa tak hrozne teším. Kendall, vstávaj, ideme na dovolenku. Kendall! No, čo je? Dnes ideme na dovolenku, tešíš sa? Jasné, že hej. Tak poď, idem zobudiť malého. Ty si ešte schropni, ak chceš, lenivec. Dobre. Ach jo. Vstávaj, Kevin, vstávaj. Áno, mami, čo sa deje? Prečo mám už vstávať tak skoro? No veď čak, dneska ideme na dovolenku, ty ťulmás. Čo? Na dovolenku? Jupi! Ja sa tak hrozne teším, jupi! Neteš sa tak veľmi, ešte sa musíme dobaliť. Nie sme úplne zbalení. Ale mama... No čo bože, nepadaj furt, nerob sa, že si mŕtvy. Ha. Ja som mŕtvy. Mami, a môžem si zobrať aj svojho šťastného matinka Teddyho, prosím. Áno, môžeš, prečo sa ma to pýtaš? Je to tvoj obľúbený macko. Zober si ho a príď za mnou, dáme ho do kufra, jasné? Dobre, maminka, ja sa tak teším. Hups. Dobre. Tak ja sa idem zatiaľ obliecť, dobre? Dobre, jupi! Tedinko, la. Mama, ten šuflík musí vybrať. Á, už ho mám. Ďakujem. No, ty si mi nepomohol, tak nič. Jo, zase to blbá. No, nie je to blbé, ale tak. A zase to tu všetko napchať. Ach jo, už ma to štve. Kevin! Kde máš toho macka? Už ide, maminka, počkaj! Mama, macko mi spadol. To nevadí, dáme ho tam. Tak, dobre, a sme zbalení. Môžeme vyraziť. A mami, o koľkej nám ide lietadlo? No, zlatinko, neviem, to sa musíš spýtať ocka, ktorý ešte stále chrápe, kým my sme sa zbalili. No, to je už tak. Idem za ním. Tak choď. Ten kufor je zase preplnený. Rodinka, ty myslím Kevina a teba Tesu. Môžeme vyraziť, kde ste toľko. Už sme sa zbalili, kým ty si bol schopný sem prísť a kým si ty chrápal a tak ďalej, vieš. No ja za to nemôžem, bože, bol som ochorý. Dobre, už sa nehádajte a už poďme, ja sa tak teším. Otcinko ma vezie, jupi. No dobre, on sa tak neteš, lebo ťa nebudem viesť. Po niekoľko hodinách letu došli na miesto, kde mali pristáť. Prišli do hotelu, vybalili sa a išli na pláž. Jupi, ja som si naplnil kyblík piesočkom, jej! A teraz ho idem vysypať. Nie, ja som ho vysypal. Zase ho musím plniť. Ale mi sa už nechce. Tatino. Áno. Môžem ísť do vody? No dobre, ale sa neutop. Jupi, idem do vody. Žblonky. Jej, vona. Šum. Vlny sú najlepšia vec na svete. Vlny, jupi. Vlna, teraz ideme ďalej. To je tá najlepšia vec na svete. Najlepšia. Ocino, alebo vajina, choďte aj vy do vody. Tata, mama, maminka, alebo tata, poďte. Tatino, tata. Prosím. Veľmi prosím. No dobre teda. Tak idem ja do vody. A už nebudeš otravovať inokedy?
No, možno. No, to sa nedá veriť, ale tak dobre. No, dobre teda, dobre. Ideme do vody, šplnky. Sú to iní ľudia než my. To som rád. Ideme hrať na haňačky, Lacina? No, dobre teda. Si to. A už si to ty. Nie, hej, pardon. Nevadí, to je v pohode. Môžem sa s vami zahrať tiež? Áno, jupi, budeme traja. Dobre, si to. Si to. Ste to. Čo? Ja s vami nehrám. Ale už hráte. Si to. Chalani, poďte. Chalani, otvorila som vám dvere, tak poďte. Počkaj, už ideme. No, ja už som tu. Kevin, kde si toľko zase? Kevin. No, čo je? Už som tu. Ja s maminkou. Ja s tvojou maminou si ideme schrupnúť. Ak chceš, tak sa pridaj k nám. No, dobre, aj ja si rád schrupnem. Ja si zaberám túto posteľ. Ja si zaberám tým pádom tú druhú. Hej, a ja mám kde posteľ? Kde budeš medzi nami? Čo? Ja chcem spať sám. Bohužiaľ, nemali inú. A ja sa tu len moc dobre nevobchám. Vobcháš. A už spí. Dobrú noc. Dobrú. Jo. Som hladná. Idem urobiť raňajky. Som hladný. Tata, vstávaj. Poďme jesť, tata. No, už idem. Ideme spapať. Som zvedavý, či nám mama nachystala. No ja som veľmi zvedavý. Tá pizza bola ale dobrá. Ďakujeme. Nemáte za čo. Tak bola výborná, ja by som si ešte dala. Už mám plné brúško. Ňam. Dobre, takže dneska sa asi kúpať moc nejdeme, pretože neviem, ak chceš, tak s ocinom môžeš ísť, ale mne je celkom dosť zle z tej vody, čo sme sa včera kúpali a mne nie je dobré. Ale aj mne je ináč zle z tej vody, ale tak neviem, no. Je mi nejako čudne, neviem, čo bolo v tej vode. 10 dní dovolenky prešlo a naša milá rodinka musela ísť domov. Keď sa dopravili domov, sa stalo... konečne doma. Domov, sladký domov. Idem vyberať ešte ostatné veci. Moja šatka. Tvoja šatka. Moja sukňa. Čo? Nie. Kevinov šťastný macko. Teddy. Nechali sme ho tam. Nebude veľmi rád, keď sa to dozvie. Musíme mu rýchlo zohnať nejakého nového. Kde sme ho kupovali? Už sme ho kupovali veľmi dávno. Čo? Prečo práve teraz? Práve teraz po dovolenke. Prečo sa muselo stať toto? Bude sklamaný. Idem mu to povedať. Nie, počkaj na náhodu, však snáď ho asi si ho zobral so sebou do ruksaku. Nie, nezobral. Máme iba jeden veľký kufr. V ňom nie je. On ho nemá. Nebude už nikde. Len na dovolenke v hoteli. Prečo? Práve Kevin. Prečo? Práve on. Idem mu to povedať. Tak ako myslíš, no už. Kevin, poď sem. Áno, mami, už idem.
čo? Ty máš toho Macka? Čo? Prečo si nám nepovedal, že si ho berieš so sebou v ruke v lietadle? Ja som si urobil batôštek. Batôštek? Však my žiadny nemáme. No, nerobil som si ho, vieš? Tak som rada, že ho máš. Už sme sa báli, že ho nemáš. A už chod spínkať. Už je veľa hodín. Dobrú noc. Jaj, my sme ale šťastná rodinka. A budeme spolu žiť šťastne až do smrti. Dobrú noc.